OK, čaute ľudia a toto je part 3. Ak ste videli na názve videa, tak asi ste videli, že to nie je niečo úplne normálne. Ale už asi viete dané meno, pretože mám ho vo friende a tá nová funkcia, viete aká, že keď sa na vás joine friend, tak ono mu to ukáže postavu a tak to proste môžete jednoducho vybrať. Čiže dneska bude mapa City, kde bude asi 7 hráčov. Čiže vlastne je to akože skoro normálna hra, ale a vlastne len je tu o niečo iná vec, že proste mám tu tajného hostia. A však vy už vidíte, čiže takto môžete jednoducho participovať na akože toto kanál. Takže OK. Čiže zajtra vyjdem alebo dneska pár štvrtka. Takže vlastne budeme preskúmovať mapy. Ježiš, to čo je Deadland. A je to proste také... A však ja sa potom opýtam, že či ho mám... A viete čo, my sa nebudeme prezrádzať. OK? Akože dáme si takú dohodu. Keď tu bude 10 lajkov, tak uhalím si kúsok tváre. Len kúsok, OK? Bude 10 lajkov. Takže OK. Si budem musieť spávnuť, Ježiš. Nové auto. Tým bude full truck. Ježiš. Lebo ak by ste chceli vedieť, tak toto je proste s tým hostom zatiaľ prvé a posledné video. Zatiaľ. Čiže potom, kebyže chcete zas, tak mi môžete napísať, alebo je to proste na vás. OK? Lebo keď nebudete naozaj chcieť, tak nemusím. Takže toto bude taká 10 minútovka. Jako tak vždycky. Ale zajtra to bude 15 minútové. Neviem. Možno. Ale zajtra vyjde ďalší možno edit. Dneska už vyšli 2 edity. Takže môžete sa aj potom kúknúť. OK? Je to niečo jak... Ak ste múdri, tak už by ste ho mali vidieť.
Ak uhádnete jeho YouTube kanál, tak spravíme ďalšie video s tajným hostom. Ježiši. Beriem asi polis. Ježiš, to má tiež nie polis. OK, tak ideme. A nejaké tu dementko. Nevrazím. A mimochodom, ak ste videli part 1 a part 2, tak určite vám odporúčam sa kúknúť. A ostatné party vyjdú zajtra a tak ďalej, OK? A potom možno cez soboty alebo tak, no vlastne možno na budúci týždeň videa nebudú vychádzať, lebo ideme na dovču. Ale jak sa vrátime, tak potom vyjdú až, čo ja viem, lebo my sa vrátime možno, že je koncov prázdnin. Začne škola, takže to bude zase také iné obdobie, tak potom nakopnem sa do toho, OK? Takže ak sa vám teda videa alebo shorty páči, tak prosím podporte ma buď lajkom, alebo to je na vás. Alebo netreba ani jedno, ale prosím len buď si to na chvíľku pozrite, alebo prosím, lebo to ma vždycky tak podporí. A za chvíľku, viete čo? Keď to dneska taký inší deň, taký proste inší part, tak dajme si 13 minútovku, OK? 13 minútovku. Part 4 to ešte uvidím, jak vy budete chcieť, alebo jak. Ale ten part 4 bude asi vydaný možno zajtra. Ale natočím ho tiež zajtra. Môžem sa pokúšať čo najskôr. Takže dúfam, že sa vám zatiaľ táto séria páči. OK, počkajte. Tak OK, teraz som sa dozvedel, že možno ani piatok sa nebude dať, pretože pôjdeme u kamarátke na celý deň.
ale nie akože na celý deň. Ale možno pôjdeme aj... My pôjdeme možno po obede aj... Ako po obede pôjdeme už aj domov potom. A... potom možno niečo natočím ešte. Treba, možno, viete čo, prosím, niekde mi na, to je jedno kde, tak prosím napíšte mi, ako by ste mi hru odporúčili si zahrať, jedno, či to je srandová, alebo hororová, nejakú proste hru, ktorú by som mohol natočiť, alebo to je na vás. Napríklad by som potom mohol s tým hostom natočiť ešte Doors, alebo niečo také. OK? Takže máte sa na čo tešiť. Oh my gosh. A tieto záverečné minúty, alebo sekundy, ja neviem, budú búračka. OK? Tak honem, ideme. Tento týpek. To je čo stvára, tak idem po ňom. Bum. Stáva petardy, brosku. Dejme si lever? Ne, no. Akože pekné auto. Kúrať, jak na pálke. Tento part bol taký, že nie obúraný moc. Sa vám chce trochu prepáčiť. Ale tie ďalšie party už budú také, že búranie a tak OK. Potom mi teda môžete napísať, čo si mám zahrať. Teda a potom budeme za chvíľku asi aj končiť. Môžete napísať, alebo je to na vás proste. Či sa vám chce, či sa vám nechce, to je len a len na vás. Takže čaute.